Pani predsednička Európskej komisie, pýtam sa to smrteľne vážne. Ste tak neschopná, celá Európska komisia? To vás naozaj už nikto neberie vážne? Že nie ste schopní vybaviť ani inšpekčný tím 3 alebo 4 ľudí, ktorí sa pôjdu pozrieť na ten ropovod? Alebo to robíte úmyselne po dohode s prezidentom Zelenským? A poviem presvedčenie, že ste dohodnutá s prezidentom Zelenským na tomto postupe. Neverím, že Európska únia nemá nástroje na prezidenta Zelenského, aby umožnil zistiť, v akom stave je ropovodu Družba, aby umožnil poskytnutie technických kapacít, ktoré my ponúkame na opravu tohto ropovodu, a aby umožnil financovanie tejto opravy z finančných prostriedkov Európskej únie, pretože Európska únia ponúka financovanie tejto opravy. Nejakí páni sedia v Kyjeve už 12. deň, pravdepodobne si dávajú kávičku, obzerajú sa, pozerajú sa a niet toho, kto by prinútil prezidenta Zelenského, aby týchto ľudí tam pustil.